za otvorenú myseľ, že ste si vyskúšali naše novinky Bion, elektrický Ioniq 5 či športové Enka. Ďakujeme za záujem, ak ste navštívili našich predajcov alebo web Hyundai.sk. Ďakujeme za vašu priazeň aj v tomto roku. Váš Hyundai. Vianočný vietor zavial do Maleska všetky priania. A čo je toto? Ideálny darček na poslednú chvíľu. Nadúpané smartfóny Realme so zľavou až 20% s dopravou zadarmo a darček. Za jedno poštovné tu nájdete darčeky do stoviek e-shopov. To sú Vianoce na Maleska. Máte už darček pre svojich blízkych? Darujte im na Vianoce liek Vobenzym na riešenie ich zdravotných problémov. Vobenzym posilňuje oslabenú imunitu a pomáha pri opakovaných zápaloch vírusového aj bakteriálneho pôvodu. Urýchľuje hojenie v úrazoch a operáciách a pomáha pri zápaloch kĺbov. Navyše teraz k baleniu lieku Vobenzym 800 tabliet alebo k dvom baleniam lieku Vobenzym 300 tabliet získate priamo v lekárni kozmetický balíček e-broše. Vobenzym liek na vnútorné použitie. Čítajte podrobne príbalovú informáciu a poradte sa so svojím lekárom alebo lekárnikom. Akcia platí do vypredania zástup. Sme vyhradené. Darček, ktorý poteší a pomáha? Liek Vobenzym. Tati, kúpi si už konečne poriadnu výstroj na lyžovačku. Prečo? Lebo potom dosadím všetko na svach úplne zadarmo. Rodičia, nakúpte v Suvisporte za 349 eur a vaše deti dostanú kompletný výstroj zadarmo. Suvisport, e-shop pre lyžiarov a najväčšie predajne a požičovne lyžiarskeho výstroja v Bratislave a v Košiciach. Pozor, nová predajne Suvisport zvolen priamo pri diaľnici. Zvolte výjazd zvolen stráže a ste na správnom mieste. Otvorené aj cez víkendy až do 20. www.lyžovačka.eu. Á, toto je všetko moje. Kapra nekupujem, darčeky nestíham, žiadne vianočné rozprávky. A polnočná bude iba cesta do práce. Že nemám rád Vianoce? Práve že áno. Som lekár a chcem, aby moji pacienti zažili aj tie ďalšie. Naši zdravotníci idú za hranice svojich možností. Poďakujte im na bezplatnej linke vďaky. 0800 00 7777. Aj my ďakujeme. VUB Banka. Rádio Jemné správy. Pekný podvečer, krátko pred 17. sú pripravené správy s Marekom Kramarom. O návrate žiakov do škôl sa dozvieme po vianočných sviatkoch. Bude o tom informovať ministerstvo školstva, uviedol to šéf.